Leto sa už tradične spája s atraktívnymi oslavami dní miest a obcí. Tak tomu bolo aj v Sečovciach, kde prebiehal druhý ročník Sečovských dní sprevádzaný bohatým programom, v ktorom si na svoje prišli ako deti, tak aj dospelí. Tí mali možnosť potešiť chuťové poháriky všetkým prítomným a zároveň sa pochváliť svojimi kulinárskymi zručnosťami. Reč je samozrejme o súťaži vo varení guláša, ktorej sa zúčastnilo 18 tímov. Áno, určite priznám, že som ochutnal, nakoľko ja mám rád guláš. Môžem povedať za seba, aj keď som nehodnotil, že mali to veľmi ťažké pri výbere. Veselý ženský tím Snežienky neskrýval svoje emócie a radosť bronzového umiestnenia. Prezradili nám dokonca aj tajné ingrediencie. Tá ingrediencia divina a láska. Pocit je neuveriteľný. Prvýkrát ako ženy sme superili proti mužom. Prvýkrát sme superili v nejakej súťaži. A tretie miesto je neuveriteľný pocit. Fakt. Aj tretie miesto je ako vyhrá prvého miesta. Súčasťou akcie bola aj primátorská kvapka krvi za účelom pomôcť tým, ktorí to naozaj potrebujú. Tým najmenším rozprúdili krv v žilách zábavné atrakcie. Čo sa ti tu najviac páči? Ako toto nacvičovali policajti. A kde sa ti najviac páčilo? Tam naskákal som hranie. Všetko tu je, z každého rožka troška. Zábava tu je akože oveľa lepšia, robia sa tu nejaké akcie, aj mesto vyzerá oveľa krajšie, takže klobúk dole. No. Vedenie mesta prejavilo veľkú vďaku spoluorganizátorom akcie, Mestskému úradu v Sečovciach, technickým službám a poslancom mesta. Vieme si sadnúť, povie si každý svoj názor, nájdeme spoločný prienik a ideme. A minimálne som veľmi rád, že som dostal poslancov, my zvolili ľudí poslancov, ktorí chcú inovovať a napredovať, aby mesto Sečovce sa rozrastalo. Na záver hodnotenie seriózneho degustátora. Aký bol guláš? Dobrý bol guláš.